tam u videa, že push Edgara na 1000 trofej. Je toto prvý diel na pušovanie, aj také prvé video, no, také väčšie, tak ideme to skúsiť pušnúť. Ak sa vám video bude páčiť, tak dajte like, odber. Ak máte takoho na 1000 trofej, no tak mi napíšte do komentárov. Tak napíšte, že proste mám meno Brawlera a na 1000 trofej. Jau, bobeček. Nie, pomoc. Dneska to budem hrať na kempera. Asi som to... Nie, ja som to pokazil celé. Škoda. Dobre. Nevadí. A ak aj máte takovú na Gold 3, ako Mastery, tak tiež dajte. Tiež napíšte, že koho meno a že meno Brawlera a mám ho na Gold 3 Mastery. Au! Poď, áno. V týchto soloch sú tu riadni sami tímery. To sa proste nedá proti tým tímerom. Ak chcete, mohol by som natočiť video, že pušujem s kamarátom. Ja budem hrať Edgara, on Čelinu. Takže ak chcete, dajte like a napíšte do komentárov. Peace. Reálny camper som, čo? Aj, to som zvedavý, či to dneska vôbec dáme. Akože ja už som mal ja už som mal Edgara na 1023 trofej, ale prepadol som sa, tak viete. A ak chcete, môžem pušnúť aj tohto Spajka. Už ho mám na 500 trofej, to som pred chvíľkou hral, som ho tak pušnul, som sa nudil. Dúfam, že sa tam vyfajtia. Poďte, veď vyfajtíte sa. Jej, on je toto. Veď nie po mne, vy sa vyfajtíte. Dobre, skončil som na 3. mieste. Nie, škoda. Plus 6. Kto je tu taký? No, ten Daryl. Kto tu je vedľa mňa? Bull. A rýchlo to vyfajtiť. Power cuby. Ak chcete jeho kanál, vám napíšem do komentárov. Ako sa volá, ak chcete, môžete sa pozrieť na ňu. Ja budem veľmi rada, ak dáme 10 odoberateľov. Mám 6 a budem veľmi rada, ak dáme 10. Tak prosím, dávajte odber. Lebo ja som natáčal iba také, že YouTube shorty a to. A na to moc nedá odberov. Tak idem toto začať natáčať. Jau. To je proste najlepšia star powerka na Edgara.
Keď hitneš takého, tak ti to dá hápka. Baví vás Brawl Stars? Ak hej, tak dajte like. Dead. To vyzerá, že to dám na prvé miesto. Ak tu nebudem mať takto veľa powerov však. Kto je toto vôbec? Nejdem tímovať. Sorry, že tak dýcham, ale... Yes, sir. Som riadne toxic, čo? A napíšte, ako máte najobľúbenejšieho brawlera. Za mňa to je buď Spike, Edgar, alebo Surge. Nie, iba Spike a Edgar. To sú takí najlepší. Joj, tu je powerov. Rýchlosťovi to vyžrať. Ale fakt prosím, aby sme dali tých 10 odoberateľov. Lebo keď ja budem mať 50 odoberateľov, tak bude stream, kde budeme hrať Brawl Stars, pušovať takoho. Čiže proste aby som chcel dať najprv 10 až potom 50 odoberateľov. Proste ja som ešte nikdy nezažil streamovanie, akože ja som na streame, čiže by som to strašne chcel. A to treba 50 odoberateľov. Ak chcete, môžem vám aj Fortnite natočiť. Ale... Ak budete chcieť Fortnite, tak povedzte, natočím. Do komentáru napíšte, že čo máte radšej, Fortnite alebo Brawl Stars. Ak ani jedno, tak nepíšte nič. Au! Ten kid ma tu celý čas otravuje. A choď do prčíc. Bás. Utiekaj. No nech skočí na bybinu. Ja, prečo idú všetci po mne? Pomoc! Sú steamery. -2. Pozrite sa na brawlerov a povedzte, ak by ste takoho chceli pušnúť. Počkajte, ja vám to dám takto. Mostrofy. Hlavne nedávajte takoho, ktorý je na pod 100 trofejí. Tak, pozerajte stále. No, sem po Moua. Čiže napíšte, koho mám pušnúť. Na 500 alebo 1000 trofej. Ale bude to ťažké riadne. A toto video tiež možno bude na 3 diely. Musím tu všetky powery rýchlo zobrať aj tam napravo, aj tu. Rýchlo, rýchlo. Dúfam, že tam nikto nie je. Nie, už tam je dog. No tak už tam aj nejdem. Zoberám túto. No ju. Dobre, vyhral som na prvé miesto, už to teraz vidím. Ak ma ten dog nezabije. Jej, power. Ďakujem. Ďakujem. Jau. To jaký damage dáva?
Díky dog. Peace. Dead. Mňa strašne baví Edgar, on je taký dobrý brawler. Proste podľa mňa najlepšie na ňom je proste ako... Veď proste on je najlepší na blízko a to ma baví na blízko. Napíšte vášho najobľúbenejšieho brawlera do komentárov. Potom... Au. Ak by ste mali nové nápady na videa, tak tiež napíšte do komentárov. Keď bude toto video, akože 20 minút bude. Nie, keď bude, hej, 20 minút, tak ja to už vypnem a dám tam, že prvý diel. Au. No poď, Riko, zabij ich. No veď aj keď to vyhrám, ale okej. To už dávi, kto vyhrá. Kto z koho. No dobre. To je proste najlepšie, že buď toto video bude mať 20 minút, alebo 950 trofej. To je proste najlepšie ísť do stredu na zobrať powery, čo najviac a potom to prekempiť do konca. Ak by ste so mnou takedy chceli zahrať, tak mi napíšte do komentára vaše ID, Supercell ID, ja si vás pridám do friendov. Môžeme proti sebe alebo spolu zahrať dua, alebo 3, alebo hocičo. Nie, to som nevypočítal ani. To koľko tu je Bibi? 3 sú tu. To jak? Že sú tu 3. Nie. No tak sa točte. Poď, Edgara dáme. Jau, au. Čo? To jak ma mohol zabiť Edgar na takú diaľku? Do prčíc. Dobre, ja sem poriadne snažiť. Napijem sa na to. Jau. Bože, prečo tu musia byť všade Edgarovia? Ja z nich šľahne. Poď, mamo. Ja viem, že mám hypercharge, ale sa musím dohýlovať. Kde je on šiel? To odkedy tu je? Poď. Nie, toho nedám zase. Bože, campery všetci. A na čo som vlastne po ňom išiel? Idem zmeniť skin. Dám tento. Tak sa mi nechce pušovať. Ale čo by som neurobil však. Ja, to je Leon. Takže Benita, ja som si to nevšimol.
Musíš stále za mnou chodiť, Leon? Bobby. Ježiš, utekol. Tak. To je také ťažké proste pušovať. Akože, keď kempíš, no tak je to ľahké, ale asi natočím buď ešte dneska stihnem natočiť ešte druhý diel, alebo tretí, alebo druhý, alebo až zajtra. Ale asi ja zahrám s kamarátom takedy. Ja dúfam, že mi dá aspoň takto z vás odber, lebo ja fakt by som proste chcel dať 10 odberateľov a potom 50. Lebo ja som tak túžil potom dať tak veľa odberateľov. Akože pre mňa to je veľa, lebo ja som mal najviac 10, to keď som mal ešte na takom starom účte. Ale proste fakt by som chcel dať 10 odberateľov a prekonať môj rekord. No, 11 je môj rekord. 10 som mal najviac, a keď dám 11, tak to je môj rekord. Dobre, po mne všetci tu majú 5, 7 a tá bibina asi 4. Ale ja chcem skončiť tretí. Jau, to čo je? Blbosť. Počkajte na chvíľku. Tak ja už skončím video. Dobre, tak ja natočím sa chvíľku ďalšiu. Alebo až zajtra. Takže dajte mi prosím like, odber a napíšte mi do komentára vaše IDčko, aby som si s vami zahral.